Ahojte, tak už o 2 dni začíname, takže ak si žena, robíš networku, alebo podnikáš, alebo sa rozhoduješ, či začneš, tak je to práve pre teba, pretože tu budeme od základov všetko riešiť, ako vybudovať ten tím, na čo sa zamerať, keď ľudia stagnú, neposúvajú sa na vyšší level, keď nám nejde oslovovanie, všetko možné, to znamená od A po Z, pretože ja viem, aké to je stagnovať, ja viem, aké to je sa nedariť, ja viem, keď proste o sebe pochybujete, pochybujete o všetkom, neveríte si a je dôležité v týchto momentoch mať podporu. Je dôležité, keď ste na dne, sa na niekoho obrátiť a požiadať o radu, o pomoc. A na to a preto vznikla vlastne táto skupina, tieto videjka, toto všetko, čo budem proste robiť gratis, pretože viem, že to nie je easy a hlavne aj dnes v dobe týchto sociálnych médií, ktoré nie vždy sú, poviem, optimistické a práve pre nás najlepšie, tak chcem, aby vás podporili. Nie fake it until make it, ale autenticky zo srdca presne to, čo sa deje v živote, aby ste mali, aby ste vedeli, pretože ten biznis najviac zabývajú očakávania, ľudia nevedia, čo majú čakať, do čoho idú, čo im to proste prinese, čo majú robiť a toto všetko, to znamená, budeme si to preberať správa zľava, dávať rady, tipy na všetko, čo, čím som si prešla, čo som zažila, čo by sa vám mohol hodiť, tak sa máte na čo tešiť a samozrejme budem rada za vaše podnety, námety, aby sme to stále rozširovali, ok?